Je štvrtok 11. apríl a pred 35 rokmi vstrelil Ron Hextall v drese Filadelfie prvý brankársky gól v play-off NHL. Vítajte pri počúvaní Sportnet noviniek raného športového podcastu portálu sportnet.sk, v ktorom si zhrnieme to najdôležitejšie, čo sa v stredu športovom svete stalo. Hokejisti AC Košice zvíťazili nad HK Spišská Nová Ves 4-2 vo štvrtom zápase semifinále play-off typu z Extraligy. V sérii hranej na 4 víťazstva vyrovnali na 2-2. 5. duel je na programe v piatok od 18:30 v Spišskej Novej Vsi. Lepší vstup do zápasu mali Spišiaci, ktorí najskôr úspešne čelili viacerým šanciam Košičanov a vo 8. minúte gólovo udreli strelou Burgessa. Ich náskok však trval iba niečo málo cez 2 minúty, keďže Mikuš už po 13 sekundách využil prvú presilovku domácich. Oceliari išli do vedenia v 17. minúte potom, čo Feje zakončil únik 2-1. V závere druhej časti skoroval aj košický kapitán Chovan, keď využil presilovku a upravil na 3-1. Spišiaci sa ešte snažili zápas dramatizovať a pridali aj druhý gól, ale ani pri hre bez brankára sa nepodarilo zápas vyrovnať. Vypočujte si, ako zápas hodnotil tréner domácich Dan Seaman. Bol to tesný zápas. Oba týmy hrali dobre defenzívne a oba týmy sú na defenzívnom hokeji postavené a dnes ste to mohli vidieť. Naše presilovkové a slabolkové formácie spravili skvelú prácu, čo bol kľúčový faktor v dnešnom zápase. Taktiež si myslím, že v hre 5-5 sme hrali dobre, držali sme ich ďaleko od veľkých šancí. Chceme vyhrávať doma a na tom stavať. Teraz to bude šachová partia medzi trénermi. Bude záležať na tom, ako týmy zareagujú na to, čo sa dnes udialo. Dnes o 18. sa odohrá 5. zápas druhého semifinále, v ktorom môže Nitra proti Michalovciam rozhodnúť sériu, v ktorej vedie 3-1. Slovenskému výberu sa rysuje ďalšia posila z NHL. Slovenský obranca Šimon Nemec v New Jersey play-off nezahrá. New Jersey totiž po domácej prehre s Torontom 2-5 definitívne stratilo šancu postúpiť do play-off. Do konca základnej časti ostáva hráčom Devils odohrať ešte 4 zápasy. Pre Šimona Nemca sa sezóna oficiálne skončí 16. apríla, kedy New Jersey odohrajú posledný duel s New Yorkom Islanders. Slovenský obranca by mohol byť k dispozícii pre potreby reprezentácie teoreticky už na prípravný dvojzápas s Nemeckom. Výber Craiga Ramseyho nastúpi 18. a 20. apríla v Kaufbeuren, respektíve v Augsburgu. Futbalisti FC Barcelona zvíťazili v napínavom úvodnom zápase štvrťfinále Ligy majstrov na ihrisku Paríža Saint-Germain. Zápas priniesol množstvo šancí, čo vyústilo do 5-gólovej prestrelky, v ktorej mali navrch futbalisti katalánskeho veľkoklubu. Slovenský reprezentant Milan Škriňar zápas sledoval len z lavičky náhradníkov. O triumfe Barcelony a stave 3-2 rozhodol v 77. minúte hlavou porohu striedajúci Andreas Christensen. Do odvety, ktorá je na programe v útorok 16. apríla v Barcelone, si Katalánci odnášajú nádejný výsledok. No a futbalisti Atletika Madrid zvíťazili nad Borussiou Dortmund 2-1 vďaka presným zásahom Rodriga de Paula a Samuela Lina. Oba góly domácich padli po hrubej chybe obrany Borussie. O jediný gól hostí sa postaral 10 minút pred koncom Sebastian Haller. Odveta je na programe v útorok 16. apríla v Dortmunde. Španielský futbalista Rodri po utorkovom prvom zápase štvrťfinále Ligy majstrov, v ktorom jeho Manchester City remizoval na ihrisku Realu Madrid 3-3, povedal, že náročný zápasový program si vyberá daň na jeho fyzickej stránke. Každý z nás môže byť lepší, vrátane mňa. Na to, aby sa to stalo, musíme občas oddychovať. Hovorím to úprimne, uviedol pre oficiálny web UEFA. Toto tvrdenie len potvrdzujú dve dôležité mená, ktorým zranenia poznačili pôsobenie v útornejších zápasoch Ligy majstrov. Pre žalúdočné problémy do duelu City s Realom nenastúpil Kevin De Bruyne. Guardiola opísal, že pred zápasom bol bledý, zvracal a vravel, že nemôže hrať. Naopak nemecký reprezentant a hráč Bayernu Serge Gnabry na zápas proti Arsenalu nastúpil a dokonca strelil prvý gól. V 70. minúte však musel ihrisko opustiť kvôli zraneniu stehenného svalu. To s vysokou pravdepodobnosťou vylúčia jeho účasť v odvetnom zápase, pretože mu hrozí minimálne dvojtýždňová marótka. Vedenie futbalového nikeligistu Emeška Žilina odvolalo Jaroslava Hinka z pozície hlavného trénera. Český kormidelník pôsobil pod Dubňom od sezóny 2022-2023 a Emeška viedol v 71 v stretnutiach. Spolu s odvolaným trénerom končí v Žiline a jeho český kolega a asistent Richard Polák. Nový v poradí 77. tréner v histórii Žiliny bude predstavený vo štvrtok popoludní na predzápasovom tréningu a povedie Emeška už v piatkovom stretnutí proti Ružomberku. To je na dnešný diel Sportnet noviniek všetko. Zajtra večer môžete v online prenose na sportnet.sk sledovať od 18. zápas semifinále typu z Extraligy medzi Nitrou a Michalovcami.
Štvrtkový večer bude taktiež znamení európskych futbalových pohárov. O 18:45 nastúpi Viktoria Plzeň štvrťfinále Európskej konferenčnej ligy proti Fiorentíne. O 20:45 Bayer Leverkusen, ktorého od zisku titulu v Bundeslige delí len 3 body, proti londýnskemu West Hamu v štvrťfinále Európskej ligy. Kompletný športový program nájdete na sportnet.sk. Lúči sa s vami Martin Bolvanský a prajem ešte príjemný deň.